Takže čaute hráči a hráčky, v dnešným videu budeme hrať Grove Garden 2 Part 2. Minule, zarobili sme 1230 000. Kaktus, podľa mňa bude takýto, málo vysoký, ale v minulom videu dostali 3 gold veci, takže neviem, ako nám to pôjde teraz. Ja by som teraz chcel mať rainbow veci, ale tie rainbow veci sa fakt neviem kedy. Fakt neviem kedy tie eventy prídu, alebo sú to proste eventy ako eventy. Ak sú to eventy, že je tam update alebo event, tak je to veľké špatné. A keď nie, tak pôjde. Ale ten event asi príde možno takedy. No, dvakrát za rok? No nie dvakrát, ale pridali Rare Sprinkler, Legendary Sprinkler, toto je teleport, to je to nové, Super Weather a Super Sprinkler, ktorý stojí za Robuxy 400. No tak to je mega špatné. Počkej, ako jaj. My môžeme mať aj Bunny, a ktorý je každý za 20 000. Máme ich má 3. To je zase super. Albány za 20 000, neviem čo robí vôbec. Je to, kámo, keby som tu mal aspoň nejaký tabulku, že čo robia. Ale nemajú to. No, to nás nezastaví, ale my chceme v podstate teraz zoberiem všetko, čo mám v záhrade, všetko proste z jablka, proste vytrahedíme to. A už je aj ráno, takže ten event, to neviem, dúfam, že to je fakt ako naplývajte a môže to byť. Zobral som dosť veľa vecí, takže keby som dosal 3000 aj viac, tak by som sa fakt nehneval. Dostal som 2000, no tak ako dá sa, no ale je to úplne najlepšie, čo som úplne chcel. Stále sme na 3000 peniazí, proste, že to nezarábame tak veľa. Koľko stojí 1000? Koľko toto? 1500. Dragon Proof Cherry? Tak koľko je nás? 450, kámo. A keby si chcel toto? 3, dobre, neviem, to by si to kupoval dobrovoľne. A neviem, že zarobím na Bunnyho. A ten Bunny, neviem, že mám na ňom stlačať. Alebo proste sa pozrieť, čo robí, alebo neviem, toto možno. To je možno jedlo. Počkej, čo to je vôbec? No! Aha, no, tak nič. Som čakal, že taká tabulka, ale nemajú nič. Ako tak nič, kam. Čo nemajú ruky? Čo aj majú? Tu majú ruky tento, ty kokos, tento je frajer, čo? A tento ešte väčší. No, ten event, čo som vám hovoril, úplne neviem, ale to je za 50 000. OK. To už fakt nechápem, kámo, za 50 000 začať kupovať, ale my máme 3000. A za 3000 ako nemáme zlú záhradu, ako ja viem, je to začiatok. To chápem. Ale zapol som to
Čo to nepotkáva, prečo by to malo Keď to bude skapínať rastlinky, nám to budú skapínať? No keď hej, tak ja už neviem, fakt. Kámo, nehovor, že kúpim za 2000 a nič sa nestane. Kámo, ne, to ne, počkej. Že to robíme normálne. Alebo to kúpime, kámo. Kúpime to. Bohužiaľ. Díky, fakt, kámo. Som utratil tak veľa peniazy. Keď fakt bude zomierať, ja neviem. Vrátilo sa mi nič, ale... Nie, však som nepredal. Však som to ale... To fakt potrebuje vodu. To bude skapínať, chápeš? No to bude skapínať, kámo. Takže nám to bude všetko skapínať. Takže 2000 peniazy bude úplne v riti. Lebo ja si budem kúpiť také blbé rastlinky, čo budú zapínať. To ne, kámo. Ale no tak, prečo? To musím aj... Že to skrachujem. Že to radšej nechám tak, kde... Hej, úplne... Čak čum, teraz, keď nezarobím... 1300... To je to cooked. 1000, dobré. Čiže som plusul úplne nič, kámo. Som mohol byť plusul ešte viac. By som mal 5000. No keď sa na to kúkam, Dragon Fruit stojí normálne 200... Banána stojí 100 robuxov. Apple tu je, kámo, Apple kúpime, Apple kupujeme vždycky. A nech tu není úzko, že Apple dávame, no. Už máme štvrtý Apple, či tretí, štvrtý. Už dáme Apple. Už záhradku máme dosť podradenú. No, takže to len zobrať. To len takto krásne. A už máme toto? Už by som mal mať tieto, áno, už mám green peel, alebo jak sa to volá. Už mám. A stále tu nie je ten event. To snad ne. Ja chcem ten event natočiť ešte k videu. Máme 1000. Máme tých 5000, čo som vám hovoril. Mám 5000, let's go. Kámo, Poison Apple, to vypadá hrozne. Ideme si pozrieť ten shop, my sme si ho pozreli tak narýchlo. No tu sú tie sídy. A... Pepper. Mushroom. Vlastne tu bude padať mushroom, alebo... Počkej, čo? To je taká pekná animácia. Aký dragon. Oh my god, a najhoršie, už mi napadlo úplne najhoršie. To je toto. Ale tak mení názor. Typci to mega urobili. Aha, neviem, ste fakt pozreli. Nič no. Ale tam bolo, že si to môžem pozrieť. No, za 6 Robux to neviem, ale mňa zaujíma toto. Tá Freezer. Čo to je? Keď na to použijem. Tak to je mega dobre, však toto môžem zamraziť toho typka a mám tie veci. A toto je čo? Aha, to je dobré. A toto je čo, kámo? To je power. Aha, to možno ten stričok. Jo. No nič, toto je najlepšie, aj toto dobre. No, máme tu noc. A nemáme tu ten
blbý event a ja si to líbnem a pozriem sa, že tam je event ako že tam nič není a keď to je fakt tak ma ale okej. Teraz si idem zobrať všetky veci, nič tu nebude. Beriem všetko, čo môžem. Čo je toto? Všetko tam máme. Všetko je ten left. Že keď mi... Toto je čo? 5 left? Nie, že tu 5. Nie. Kam? Nič tu nechám, fakt. Nič. Kam... Bráne bože. Kámo, no nič. A tak, no tak z tohoto Čo zas? Však to budeme takto kempiť. Alebo nie kempiť, ale farmy. To budeme takto robiť. Však budeme mať kam. 1000. Zas to vyrostlo a budeme kupovať zas tieto. Ja mám full inventory. No ukáž, koľko som nazbierala, koľko dostanem. Som 6000. 6000. Takže mám 11 000. Takže takto sa zarába. Takto sa zarába. Banána nás to ešte nemá, ale kámo, neviem. Takto sa zarába. Čo je kámo, to je frog, ale jeho nechce. To kámo, keby som ho teraz kúpil, tak by to bolo úplne nevrý. Zas to vyrástlo. Zas proste. Ako najviac čo vyrastie, najviac je ten bruch čučoriedky. Škále to môžeme ísť len takto. No to zás vyrastie. Viete ako to... No čo? To hneď je? To neviem, ale by som si kúpil toho králika. A on vlastne stojí 20 000, čo? No tak to budeme ako zarábať dosť, no. Je hodina 41. To je buff, to vieme. Ale je tu... Kámo, prečo si nekúpime brawler? Však to tak zarobíme. Štorio tak zarobíme. Žiadne pety nemám, ale vieme, že to bude kicun potom, no tak to budeme trákať. Najlepšie je na tom, že keď je Grow Garden 2 alebo proste taká hra, ste tam začiatočník, hneď to vyšlo, tak to hrajte, lebo keď budete mať, proste budete to baviť vás, to budete tam mať vždy lepšie veci, budete to hrať na každý update, blablabla, tak vy získate ten event, ktorý napríklad Kicun alebo proste Raccoon. To bol Raccoon, čo som ukazoval, pardon, toto je Raccoon. Keď tam bude Raccoon, takže býval, no, Raccoon, tak vy to môžete hneď získať. Lebo vy ste to, proste, vy ste tam hneď, máte hneď po ruke ten event, hrajete to, a takže na 100% to získate, asi. To je isté, ale proste chápeme sa, hej. A vy to vždy budete toto robiť. A možno o 2 mesiace, o 1 mesiac. To je tak vzácne, že vy to budete mať proste. Takže to je najlepšie. Takže ja mám veľkú výhodu preto, lebo to ešte nie sú tie... nie sú to ešte tie pety, alebo proste tie veci, ktoré sú ako na Grow Garden 1. Takže to je ešte začiatok tej hry. Som 3000. No som viac, ale to je jedno. Takže takto si proste zarobíte, no. Ja už mám 14 000. Nie je to moc, nie som úplne najlepší v tejto hre. Ja som tu možno tej najhoršej. Ale za tieto... No.
Takže to je tá výhoda, no. A ja mám teraz výhodu. Super sprinkler, koľko mu tá ten super sprinkler? Asi to kúpim toto, mám skúplné. Skúpil ďalšiu fázu. Za 40 000! Za 40 000! Prosím! To jak mám tryhardiť? Za 5 000 na nič. To viem ešte tryhardiť dlho, keď to chcem. 40 000. Ale ja si kúpim takého peta, on do toho frog, to možno skáče, ale tento je speed. No ja idem kúpiť frog, či vyplatí sa to? Podľa mňa nie. Tak si tam kúpime. Ale to je banana, green bean. Green bean máme. A ja si kúpim asi bambus, či... Ja si počkám na Apple, to tá najlepšia vec. Kedy budem mať plný inventár, to chcem dostať 2000 alebo 30 peňazí. A zatiaľ nič tu nevidím. A ten event chcem fakt stihnúť. Ja neviem, kedy bude ten event, ale ja sa asi idem pozrieť. Ja to idem teraz predať, dámy a pánové. Alebo si počkám, ja neviem, kámo, možno sa to bugne. Neviem, idem sa tam fakt pozrieť, lebo keď to nie... To za 3000... Aha, vlastne... No, nie tam je to... Pineapple, to neviem, mám to kúpiť? Neviem. Idem to pozrieť. Idem to narýchlo pozrieť, inak to aj tak nemohol. No, ten event tu žiadny není. Alebo idem proste na publik a je tam šanca, že to tam bude. No, nemali by tam byť tieto... tie na Grow Garden. Ako neviem, že ani tu budú vôbec. To mohlo aspoň tu byť, že za koľko mi tu dalo. Za koľko je tá? Aha, ono má sa. Nedá sa tu tradovať, lebo ja som chudobný a by som trošku tak žebral. Ale nie, ale ja som fakt chudobný, ako to som začal točiť. Dobre, čo šope? Ja kúpim ten pineapple a typek ho má, že mohol by byť dobrý, že idem ho kúpiť, ale teraz má naplno, kámo, to bude raz po hodinu. To je lepšie ako kaktus. No to snad ne, kámo. 5 minút? No tak to rýchlo nazbieram a idem ďalší kúpiť pineapple. Kámo, ne. Tak to idem kúpiť, možno na 0, ale to vôbec nevadí. Kámo, na to budem mať veľký, má nám 2700 dá čo tak, takže koľko mám? Nazbieral som tam málo veci. Mám to.